Tak 6:45 ráno a idem na prvú výpravu do Zillergrundu. Jaj, bude to pekné dneska, no. Tam niekde je ten môj grúj. Najvyšší čas nahodiť lyže. A aký tam bude sneh, lebo zatiaľ tu je akože skompremovaných prašan. Kopcom, takže asi nepoletím z hora, ani z polovice. A rozhodol som sa prežili sneh. Skúsiť tak maximálne tento žľabík. Tak vytraverzoval som zo žľabu, bol pekný na prd. A lezem si tu také mixíky, hovadiny, v tráve, chodenie a v suchej skale s mačkami a lyžiarkami, no ale proste to je nezlyžovateľné. Do psej materi. No takto sa nepolížem, kamaráde, ani tu. No, možno sa pustím tam tým žľabom. Tu je to už trošku lepšie s tým firnom. Pol hodinku svieti slnko, takže ešte dám 10-15 minút hore. Pustím sa dole tým žľabom a ať bohové rozhodnou. Že fen tu není. A to znamená, že mám so sebou padák a môžem robiť sky alpinizmus. Takže ak mi bohovia dajú šťastia, že to zvládnem až tam, rozbalím padák a zletím dolu k autu. No, 45 to bude, snáď. Už som sa dole pozrel, už to začína. Už tu riteľ mi stíska. Tam tým už labišťom. Potom si to musím traverznúť hen tam. Možno budem vyzúvať, uvidíme, jak to pôjde, no. Volám sa Juraj Koreň a takto som zomrel. Valhalla awaits! Natopené a tu doska do prdele. Valhalla, I'm coming! No, som si mohol dať trošku. Není pen, nie. Ani masku. Trošku masku je na kus hovna. Ešte bude sranda. Nazdar! Nazdar, bratu! Čo ty? Ako? Sex, drogy a heavy metal. Everything my body needs. Ale ustal som to. Lebo fúka tu tam, tu tam. Tutaj. Bol som tam a som tu. Trvalo to 10 minút. A čo sa tu máme?